Čaute ľudkovia, opäť pekne krásne vítam u ďalšieho videjka. Dávno sme sa nevideli, v poslednom videu sme riešili boj s horúčavami v Chorvátsku a v tomto videu sa povenujeme boju s chladom, ktorý sa teraz momentálne vkradol do našich končín. Takže hlavnou témou a hlavným hrdinom tohoto videa bude kúrenie, nezávislé kúrenie, jeho montáž do transportéra T5, jeho výkon, jeho umiestnenie, spotreby a tak ďalej. Tých tém bude viac, takže pohodlne sa usadte a let's go! Tí z vás, ktorí poznáte Spirita 4 a Spirita 5, tak už určite viete, že u týchto dvoch aut bolo nezávislé kúrenie, lomeno bufík, lomeno planár, nainštalované pod auto, na miesto, ktoré na to určuje výrobca, samotný Volkswagen. Tu je nasávaný chladný vzduch, čiže z interiéru, je zohriatý v tele bufíka a následne je ťahaný v tejto hadici pod autom, ktorá nám vychádza tu v interiéri, je rozvetvená a ďalej ten príbeh už poznáme. Dôvod, pre ktorý som sa vtedy tak rozhodol, že tie bufíky nainštalujeme na to originálne miesto, bol ten, že na jednej strane som si vravel, ušetríme sa toho hluku, ktorý ten bufík vydáva, tá spaľovacia komora a ten motor a to. A druhá vec bola, myslel som si, že to bude cool. Cool to bolo do momentu, kedy minulý rok, zhruba v takomto období, proste december, som si všimol, že ten bufík ako taký už pri okolitých teplotách medzi 0 a 5 stupňami začínal mať problém so svojím výkonom. Hej. Tým, že sa ten bufík nachádza v exteriéri, že ten teplý vzduch je vedený pod autom v exteriéri, tak sme tam mali obrovské teplotné straty. Čiže už pri nejakých 5 stupňoch už som cítil, že za bežných okolností, ak si v aute nastavím povedzme 23 stupňovú teplotu v interiéri na termostate, tak som videl, že ten bufík išiel neskutočne dlho, celú noc na plný výkon. Logika, samozrejme aj na základe niektorých vašich komentárov som usúdil, že asi by bolo dobré tú hadicu, ktorá je vedená pod autom, zaizolovať. Takže nabehol som do vodárenských týchto potrieb, kúpil som 2-metrovú hadicu Mirelonu, takého toho na tie vodárenské trúbky. Celú tú vetvu toho teplého vzduchu som do toho zabalil, dokonca aj na nasávaní toho bufíka, potom vám to ukážem. Celé je to kompletne zabalené v izolácii a myslel som si, že problém je vyriešený. Problém číslo 2 nastal minulý týždeň, kedy som v tom aute spal a teplota vonkajšia bola -1 stupeň, čiže klesli sme pod nulu. A opäť sa objavil fenomén, že ten bufík proste nestíha. Hej. Už nemal problém s tým rozhraním 0 až 5, ale už pod nulou proste je cítiť, že ten výkon toho bufíka rapidne padá. Takže lámal som si hlavu nad tým, čo spraviť, či ten bufík samotný, hej, keď si to predstavíme fyzika, hej, celý ten bufík, tá kazeta, to jeho čierne telo, ktoré sa nachádza v exteriéri, je vystavené mrazu. To znamená, ako keby ste chceli z radiátora dostať teplo a ten radiátor postavíte do mrazáku. Hej? Tak je to také ako hodne kontraproduktívne. Čiže myslím si, že už na tej samotnej kazete, na tom obale toho bufíka máme obrovské teplotné straty. Bohužiaľ, nikde sa mi nepodarilo v priebehu týchto posledných 2 dní zohnať termovíziu alebo termokameru, ktorá by mi to pekne ukázala, kde, kedy, čo a ako. Takže ideme takým tým, hej, veštecká gula, kývadlo a skúsim si to tu nejako predstaviť. To je ten dôvod, pre ktorý sa dneska Spirit 4 nachádza na kozách a ja mám na hlave toto gynekologické náčinie. Bufík pôjde von. Takže pacienta už máme na operačnom stole. Podarilo sa mi bufík amputovať z auta celkom bezbolestne, nakoľko tie šroby, ktoré ho tam držali, tak boli ešte celkom mladé, ešte nestihli dobre zahrdzavieť. No, vidíme, že nesie známky používania, o čom nám svedčí aj tu na
troška opečený ten držák, keďže mi tam asi niekde podfúkoval výfuk, je to dosť možné. Pristúpme k veci. Ešte predtým, ako som uviedol pacienta do narkózy, sa mi podarilo pomocou diagnostického kábla vyťahnuť z riadiacej jednotky Planaru dáta, ktoré sú teraz pre mňa celkom zaujímavé. Dozvedel som sa, že tento bufík má za sebou nabehaných 735 motohodín, alebo tých hodín prevádzky. Áno, 735 hodín kúril. Vyjadrené v čase je to 30 dní. Áno. Tých 30 dní možno niekomu príde veľa, niekomu málo, ale zase na druhej strane pre človeka, ktorý v tom aute povedzme žije dlhodobo a trávi zimu niekde vo Švédsku, tak tých 30 dní nabehá len taký fukot. Hej. Otázka už ale je, v akom režime ten bufík tie hodiny nabehal. Čo je tu vyjadrené tiež, režim od 1 do 10, alebo respektíve oni to tak majú očíslované 0 až 9. A tu ma zarazilo číslo, že v režime 0, v tom najnižšom možnom výkone, keď si ten bufík prdí len na takú tú jednu paličku z tých 10, hej, tak len potichu, tak má nabehaných 265 hodín. Nebudem vás tu ako trápiť číslami, tretinu života ten bufík bežal na najnižší možný výkon. Už som to niekoľkokrát spomínal, že v prípade, že to situácia nejako vyžaduje a ten bufík musí bežať v tom najnižšom možnom výkone, tak je dobré po nejakej dobe ho nehať vypáliť. Proste zapnúť ho na plné bomby, zapnúť ho na desinu, nehať ho hodku vypáliť a tie sadze, ktoré sa tam za noc poukladali v rámci tej dlhej prevádzky, tak by sa mali vypáliť. Zaujímavé je, že vlastne s tým fenoménom ucpatia toho bufíka tými sadzami, ten fenomén je často spájaný aj s tým, že ten bufík stráca výkon. Stráca výkon tým, že tie sadze medzi tou spaľovacou komorou a tým výmenníkom tepla tvoria určitý izolant, cez ktorý to teplo nevie byť odovzdávané tomu rebrovaniu, ktoré zase vzduch odvádza smerom do auta. Takže mám takového tušáka, že sa tu budeme potýkať ešte aj s ucpatou spaľovacou komorou, ale bohužiaľ nezistíme to nijak inak, iba to rozobrať. Na moje počudovanie výmenník tepla vyzerá byť celkom v pohode. Žiadne sadze som tam neobjavil, také, ktoré by reálne mali, alebo reálne by boli schopné dokázať presun toho tepla izolovať. Takže toto je maximálne ten bordel, ktorý z toho vypadol. Ja som to vonku troška vykúpal Bremsenreinigeri, vyčistil som to troška štetečkom od toho minima bordelu, čo tam bol. Takže logicky mi z toho vyplýva, že ten problém s tým markantným zníženým výkonu v tom zimnom období není ten, že by to kúrenie bolo slabé v dôsledku tých sadzí, ale je slabé kvôli tomu, že je osadené na blbom mieste, kde mu je zima. Takže nič, budem to musieť všetko znova zložiť. Mám nakúpenú novú sadu testení, čiže kompletne ten bufík pretesním, zložím dohromady. A ak mám byť úprimný, tak na toto miesto ho už nenamontujem, prdím na to a budem musieť obetovať tu na túto spodnú skrinku, kde sa pôvodne nachádzal bufík u Spirita 1, 2, 3 a fungovalo to wunderbar. Takže aj takýto je život.
bordel. Keď som niekde na začiatku tohoto videa spomínal, že postupne začíname bojovať s chladom, tak priznám sa, ešte som netušil, že do južných Čiech zavítá tento snežný Armagedón a dostavia sa brutálne minusové teploty. Ako hovorím, vesmír je interaktívny a tým pádom nám dal krásnu príležitosť, možnosť testnúť celý výsledok tohoto nášho snaženia v praxi. Tým pádom nemusím cestovať nikam do Krkonoš ani na Šumavu, stačí auto vyparkovať pred dielňu. Čo sa týka bufíka, ten máme prehodený, premiestnený, pretransplantovaný. Pacient orgány prijal, zatiaľ sa to tak javí. Pôvodnú dieru po nasávaní sa mi podarilo na karosérii ucpať, alebo respektíve vylepiť hliníkovým plechom o hrúbke asi 1 mm. Je tam najmä späťke, takže na veky vekov amen. Tu na dole pod mojimi nohami už vlastne leží pôvodné zakončenie tráviaceho traktu nášho pacienta. Vidíme tu hrubé črevo a Mirelon, ktorým bola táto hadica zaizolovaná o hrúbke 1 cm. Ako už sami vidíme, neprinieslo to nič. Bolo nám to asi platné ako mŕtvemu kabát. Takto vyzeralo nasávanie, tiež sa mi to podarilo vymodelovať do tohoto patvaru. Bohužiaľ, skončí to asi v koši. No, bufík sme osadili na pôvodné miesto ako u Spirita 1, 2, 3, čiže do tohoto kastlíka, naľavo od čupacích dverí. Skrinku som zachoval, nakoľko je to súčasť celého tohoto setupu. Nehali sme aj dvierka, tým pádom máme krásny prístup k bufíku. Môžeme sa s ním sem večer chodiť šmajchľovať, alebo si tam môžeme sušiť ponožky, rukavice alebo iné orgány. No, pribudla sem diera, čiže nasávanie a to je asi všetko. Pôvodnú dieru po tejto hadici v podlahe s jej ucpaním som si tu vyslovene lámal hlavu. Chodil som po dielni ako blúdny Holandán, pozeral som, čo by som do tej diery mohol vraziť. Nenapadlo ma po polhodinovom bádaní nič lepšie, ako tam vraziť štupel zo spreja. Je to proste plastový dekel zo spreja, ktorý tam presne sadol do tej diery, ktorá má priemer asi 65 mm. Vystlal som ho 2 vrstvami Armaflexu, čiže pôsobí to do určitej miery aj ako izolant. Nalepil som ho tam najmä späťku, takže myslím si, že malo by to takto fungovať. Uvidíme, ako to bude vyzerať v praxi. No, čo sa týka umiestnenia bufíka v aute, tak už všetci dobre vieme, dá sa umiestniť pod auto, avšak výrobca Volkswagen v prípade, že si objednáte auto s bufíkom alebo respektíve s nezávislým teplovzdušným kúrením, nebavíme sa teraz o kúrení prídavnom, ktoré je niekde na tej ľavej časti, to je vodník, toto je teplovzduch. Jeho originálne výduchy by mali byť vedené týmto béčkovým stĺpikom. Áno. Stretol som sa s tým už raz, mal som zákazníka, ktorému som bufík montoval pod auto s výduchom cez tento béčkový stĺpik. Dá sa k tomu kúpiť zástavbová sada, sú to vlastne diely originál od Volkswagenu, ktoré sa vložia do pôvodných otvorov, nacvaknú a tak. Samotná inštalácia je trošička taká, nechcem povedať, že komplikovaná, ale je špecifická. Nakoľko do toho béčkového stĺpika je nutné vyrezať dieru, takú atypickú dieru. Není to obdĺžnik, je to proste taký vajcoidný obdĺžnik, ktorý sa tam reže hodne blbo, pretože je tam zlý prístup, zlý sklon tej malej flexy toho dremela, proste bolo také ako nic moc, ale mám to za sebou, už to dneska viem posúdiť. U tejto montáže s výduchom béčkovom stĺpiku vlastne vám tu vzniknú 2 mriežky, jedna malá, jedna väčšia, tá menšia fúka vzduch do spolujazdcovej sedačky a tá druhá smerom dozadu, do tej obytnej časti alebo do tej časti tých zadných pasažierov. Výhodou tejto montáže je to, že ten vzduch po vyfúknutí z toho bufíka nemá čas v zmysle nepotrebuje cestovať 2-metrovou rúrou, nemá čas vychladnúť a tým pádom v tom zimnom období to kúrenie funguje tak, ako fungovať má.
Avšak pokiaľ plánujete s tým teplým vzduchom pracovať aj naďalej, v zmysle chcem si zohrievať vodu v bojleri alebo rozťahnuť to teplo až niekam do garáže v tom obytnom aute, niekam dozadu na druhú stranu auta, tak táto možnosť není úplne optimálna. Ďalší a veľmi obľúbený spôsob inštalácie bufíka u transportéra je s umiestnením pod sedadlo spolujazca. Je to toto miesto pod touto čiernou konzolou. Táto inštalácia má obrovskú výhodu v tom, že samotný bufík je umiestnený v interiéri, tým pádom nemusí tam chudák niekde vonku dole pod autom mrznúť v týchto arktických podmienkach. Nasáva si vzduch spredu, vyduchuje ho dozadu, čo zapričinuje taký ten efekt ako bubon v pračke, ten vzduch sa tu vymieňa, točí a rovnomerne ohrieva. Tým som asi vyčerpal všetky výhody tejto inštalácie, nakoľko priestoru u T5 je málo a každý z vás, kto už prestavoval transportéra, určite si lámal hlavu nad tým, kam umiestniť baterky. Tento priestor pod sedadlom vodiča a spolujazca sa k tomu úplne ponúka. Takže je to o prioritách. Hej, buď bufík alebo baterka a tak. Tretia z možností je umiestnenie tuna k tým šupacím dverám a tým som skončil. Ja som si tu dneska pripravil so sebou aj svačinu. Anet mi pripravila svačinu. Anet, ďakujem. Keďže túto noc strávim v aute. Takže ľudkovia, je 6 hodín ráno, táto noc bola masaker, test bufíka nedopadol úplne najlepšie, ako som si predstavoval. Vonkajšia teplota je momentálne minus 12 stupňov, úplný masaker, čistý Sibír. Teplota v interiéri, v oblasti tohoto termostatu alebo niekde v tomto okolí je momentálne 16 stupňov, to je maximum, čo ten bufík dosiahol za celú noc. Teplota v interiéri na tejto opačnej strane auta už je len 13 stupňov, takže mám pocit, že ten bufík je brutálne slabý. Neviem, čím to je, či má nejakú vadu, alebo je to normálne u 2 kW planáru, ale pre teraz musím ten test ukončiť, pretože mi je strašná zima. Chcem ísť domov. Skúsim vyzistiť na internete, v čom môže byť problém. Či naozaj v takýchto sibírskych zimách není lepšie proste mať v tom aute ten planár 4 kW. Uvidíme. Takže ľudkovia, prešli 2 dni. Ten test, ako ste mali možnosť vidieť, nedopadol úplne najlepšie. Lámal som si hlavu nad tým, v čom môže byť tento problém, v čom to spočíva celé, pretože vieme, že bufík v rámci toho, keď funguje na plný výkon, by mal mať na výstupe minimálne tých 80 stupňov, proste to musí topiť jak drak. V našom prípade to bolo nejakých chabých 40, a lámal som si hlavu nad tým, že teda či je to tým, že nasáva ten bufík príliš studený vzduch, že ten priestor je vymrznutý a podobné rôzne tézy a teórie ma napadali v hlave. Spojil som sa so všetkými ľuďmi, ktorí mali kedy možnosť prísť s planárom ako takým do kontaktu. Hovoril som aj s inými vestavovými firmami, ktoré sa venujú inštaláciám bufíkov. A tie informácie, ktoré sa ku mne dostali, alebo odpovede na moje otázky, ktoré som dostal, boli také rozporúplné. Jedni tvrdia, že ten bufík 2 kW je na takéto malé auto v takých vysokých mrazoch príliš málo, proste slabý výkon. Iní tvrdia, ne, to musí proste úplne v pohodičke ustáť. Hej, ten výkon je dostačujúci. Som celý zakoktaný, som troška nadýchaný nafty, takže troška mi to nejde dneska. No, nemám teraz momentálne bufíka napojeného na diagnostiku. Je pustený v manuálnom móde na plný výkon. A tu vidíme, v tejto časti obrazovky sa nachádza hodnota teploty výmenníka tepla. To je také tá rebrovaná časť, ktorá odovzdáva teplo z tej spalovacej komory do toho priestoru. Teraz ten bufík
dosahuje teplotu na tom výmenníku 216 stupňov. Je to masaker. Vidíme tuto na cerbe, nám to ukazuje hodnotu, že z bufíka nám sála 91 stupňový vzduch, 90 stupňov. Teraz je to presne tak, ako by to malo zhruba vypadať. Avšak na jeden malinkatý detail som zabudol, a to je ten, že v tomto momente máme bufík napojený na externý prísun nafty. Áno, tá nafta z toho víčka je priamo cucaná do bufíka. V momente, kedy tú hadičku napojím na nádrž, tak ten výkon brutálne klesne. Tá teplota výmenníka dosiahne maximálne 60 stupňov a bufík sa po nejakej dobe vypne, pretože má príliš málo nafty. Pohrával som sa s myšlienkou, OK, tým pádom čerpadlo pracuje správne, bufík pracuje správne, ale máme problém s prísunom nafty. Týmto kompresorovým pipíkom som prefúkol kompletne celú tú hadicu od čerpadla až do nádrže. Normálne tú naftovú nádrž trošička nafúklo. Bublinkovalo to tam a tak, čo bolo dobré znamenie, že tá hadička je priechodná. Priechodná je až do takej miery, že tu, keď sa pozrieme, tak vidíme, že nám kapká z tej pôvodnej hadičky normálne nafta do toho víčka. Samospádom, gravitáciou, potlakom, pneumatika, Archimedov zákon a podobné veci, všetko vieme. Takže logicky mi z toho vyplýva, že to čerpadlo ako také má problém samé si tú naftu potiahnuť. Ono už nemá problém tú naftu dávkovať, strieľať ju do toho bufíka, ale má problém ju vyťahnuť z tej nafty. Takže asi už sme kápli na to, prečo ten bufík má problém so svojím výkonom. Takže ľudkovia, máme za sebou druhú testovaciu jazdu, ale druhú noc strávenú v tomto aute v minusových teplotách. Včera večer som vytlačil auto von, nehal som ho dobre vychladnúť. Následne som zapol bufík v režime teploty, nastavil som tam príjemných trenkových 24 stupňov a čakal som, čo sa bude diať. Na moje počudovanie z bufíka sa valil krásny 90 stupňový vzduch v tom štádiu štartu bufíka. Po nejakej dobe sa teplota krásne zregulovala na 60 a 65 stupňov a teraz, čuduj sa svete, bufík krásne celú noc kúril na 40% svojho výkonu a udržoval v aute príjemných 20-21 stupňov, tak ako som to chcel vo finále. Problém, s ktorým sme sa potýkali, s tým rapidným poklesom výkonu toho bufíka, bohužiaľ, a teraz si všetci kolektívne klepneme na čelo, bol v dĺžke palivovej hadičky medzi nádržou a čerpadlom. Už tým, ako som ten bufík mal nainštalovaný tam vpredu, tak bola tá dĺžka tej palivovej hadičky k čerpadlu taká hraničná, kde to ešte ako tak stíhalo, ale v momente, kedy som ten bufík nainštaloval sem a predĺžil jeho prívod paliva k tomu čerpadlu o ďalšie 2 metre, tak vlastne sme znížili prietok a samotné čerpadielko, ten malý magnetický mal proste problém s ťahaním tej nafty na takú dlhú vzdialenosť. Sranda bola, že ten bufík ako taký, respektíve ten jeho ovládací panel a tá jeho logika, ktorá je v riadiacej jednotke, nevyhodnotila tento fenomén ako problém s dodávkou paliva. Ten bufík ako taký sa naštartoval, zažehol plameň a snažil sa tam frkať ešte nejaké tie pluvance tej zvyšnej nafty, s ktorou sa trápil tej dlhej hadičke, a to malé množstvo nafty, tie frkance, bohužiaľ neboli dostačujúce na to, aby sa ten výmenník tepla zohrial na takú teplotu, aby vám to na výstupe dalo tých 60 alebo 90 stupňov. Preto ten bufík, dá sa povedať, že trpel na nedostatok paliva, bol podvýživený, bol hladný po palive a na výstupe nám dával nejakých chabých 30 stupňov, ktoré, ako už sami dobre vieme, v týchto minusových teplotách sú asi ako mŕtvemu kabát. Takže zaujímavé je, že neexistuje žiaden ochranný mechanizmus alebo testovací mechanizmus v tom systéme toho planaru, ktorý by čekoval, že v momente, kedy ja ten bufík zapnem, tak do určitej doby by tá teplota toho výmenníka mala dosiahnuť
určitú teplotu od do. Hej, pokiaľ sa tam nedostaneme, tak máme povedzme problém s ucpatím nejakého palivového filtra na dodávke paliva do toho čerpadla, alebo máme ucpatú tú hadičku samotnú, ktorá vedie až do nádrže palivovej u auta. Môže tam byť nasatý nejaký bordel, zníži sa tým ten prietok a to čerpadlo sa začne trápiť. Toto je sranda, že tento fenomén nedokáže ten planár vyhodnotiť ako problém. Aj napriek tomu, že existuje u planáru chyba číslo 13, error 13, ktorý hovorí o tom, že je problém s dodávkou paliva. Ale mám za to, že iba v momente, kedy ten planár štartuje, kedy v tom štádiu toho štartu sa tam nedostáva absolútne žiadna nafta a vlastne ten planár ide na sucho. Vtedy to vyhodnotí chybu číslo 13, ten planár skúsi predtým dvakrát zažehnúť plameň, keď sa mu to nepodarí, čau, error 13 a vec je vybavená. Vtedy viem, že proste v tej trubičke nemám žiadnu naftu. Ale ako náhle sa tam nejaká tá nafta nachádza, alebo máme uškrtenú tú hadicu prívodu paliva, čiže hadička trpí na nejakú tú prostatu alebo podobné záležitosti, tak s týmto si už ten planár sám poradiť nevie. Odráža sa to len tým, že ten výkon klesne a tým pádom sa môže zdať niekomu objektívne, že ten výkon 2 kW planáru je pre takto veľké auto v takýchto mrazivých podmienkach nedostačujúci. Zaujímalo by ma, aké máte skúsenosti vy. Či ste sa stretli už s tým, že by vám ten planár pri minus 15 stupňoch alebo minus 20 nestíhal, alebo respektíve aké boli maximálne dosiahnuté teploty pri brutálnych mrazoch. Celkom ma to zaujímalo, keby ste mi dali vedieť, pretože myslím si, že navzájom v rámci tejto komunity ľudí by sme si dokázali vymeniť tie informácie o tom, kto má akú reálnu skúsenosť, kto má ako zateplené auto, ako mu to funguje, ako mu to nefunguje. Pretože mnohí z vás určite špekulovali nad tým, či do takéhoto malého auta by nebol lepší planár 4 kW. Za mňa momentálne pocitovo, tak ako to teraz vnímam v rámci tohoto fungovania, aké bolo túto poslednú noc, môžem s rukou na prsách povedať, že myslím si, že 2 kW planár je úplne postačujúci. Dokážem si predstaviť, že pri minus 15 stupňoch si to kúrenie same pridá na výkone a dokáže to na nejakých 80-90% výkonu, možno 100, nevieme, vykúriť na krásnych trenkových 21 aj pri mrazoch minus 20. Hej, je to, myslím si, domnievam sa. Špekulácia o tom, či nainštalovať do tohoto auta 4 kW planár, v mojom prípade asi neprichádza do úvahy, keďže už viem, že toto kúrenie 2 kW má za sebou 30% života, kedy bežalo na 10% výkonu, na ten najnižší možný stupeň v podstate. A dovolím si tvrdiť, že keby som sa nainštaloval to 4 kW peklo, tak ten planár by mal po roku fungovania 90% svojho života nabehaný na najnižší možný výkon. To je taký môj hrubý odhad, hej. No a čo nám z tohoto celého teraz pre tento moment vyplýva? Že je treba čítať manuály, ktoré vydáva výrobca k svojim produktom. Je to tam napísané, proste treba dodržiavať tie vzdialenosti a myslím si, že v takom momente, kedy sa človek tým riadi a dodržuje to aj následne pri nejakých úpravách, tak ten problém s úbytkom výkonu by mohol byť tým pádom eliminovaný. Ja som zatiaľ veľmi spokojný s tým, že ten Bufik si tu vrní pekne v interiéri. Celé to jeho telo je vlastne skované v tejto interiérovej teplote. Tým pádom netrápi sa tak, ako keby bol pod autom. Nemáme tam žiadne teplotné straty, takže za mňa táto misia dopadla úspešne. Verím, že teda vy budete mať už len lepšie skúsenosti s tým ako ja. Prajem vám veľmi veľkú silnú pohodku, som rád, že ste to zvládli do konca. Ak budete mať pre mňa nejaké informácie, napíšte mi ich. V dielni už nás čaká ďalší nový projekt, ktorý už sa začal točiť, takže máme sa onedlho na čo tešiť. Prajem vám veľmi veľkú silnú pohodku, majte krásne Vianoce a vidíme sa už onedlho. Tak zatím čus.